Bazinga, zdravím všetky Jackyho a Jackinga, ja som Jacky a vítam vás pri ďalšom vlogíčku. Už ďalšom, pretože ich vydávam fakt veľa. Doposiaľ sa mi takto proste nestalo, že tak veľa proste vlogov dávam na YouTube a som jednoducho tak za to šťastný. Okay. Som hrozne za to šťastný a že mám tak proste na vydávanie taký čas a vždycky dám nejaký ten vlog na YouTube, aj keď síce na druhý kanál, ale neviem, či ma niekto vôbec pozerá. Dáme pani, taktiež chcem vám povedať, že tak ako sa neviem odberateľov je teraz síce nič moc, ale ďakujem aj tak. Že som doposiaľ dosiahol 7 odoberateľov, ale ešte na svoj originálny channel musím proste pridať nejakú kolónku alebo niečo také proste, že aby ste si čekli môj kanál, pretože fakt ako no to sa nedá jednoducho, lebo jednoducho sa to nedá jednoducho, lebo niektorí nepozerajú ani popisok videa, ale niektorí fakt že len komentáre, takže to ja musím pozrieť do komentárov, do každého komentáru musím napísať, že pozrite si môj kanál, pozrite si tam môj kanál, pozrite si tam môj kanál, proste všade si ho musím dať, aby si pozreli môj kanál jednoducho, aby trošku som zaujal ľudí a aby to bolo o to lepšie jednoducho, takže tak no. Ale mimochodom, čo som to chcel, neviem zase, je to taký random vlog, takže si to len vymýšľam jednoducho, len tak odvedzi, takže čo mám teraz povedať. Vypadol mi úplne text, takže neviem, čo som chcel ani povedať. Aha, s kamarátmi idem pozajtra idem do City Areny, to je nedeľu, pôjdem do City Areny a sa zabavíme tam a budem vám točiť z toho vlog. Môj kamarát síce nemá YouTube kanál, ale budeme ho možno inak prezývať, ešte uvidíme, či sa mu to je páčiť alebo nie. Ten druhý kamarát samozrejme neviem, nechce byť odhalený vôbec, ani tak nechce byť odhalený vôbec, ale budem si mu tam natáčať Drum Challenge trošku dávnejšie, teda trošku do budúcnosti si budem natáčať Drum Challenge a bude to fakt super, takže sa moc teším a okay. A hrozne ma škrabe v rukách, to je také nepríjemné. Čo by som ešte povedal? No, máme už koľko? 2 minúty, ešte také 3 minútky, ponatáčame si tu niečo. Zistil som, že sa nedá streamovať cez mobil, skúšal som všetky možné varianty, nedá sa, bolo mi to ľúto, takže ani cez Twitch, neviem, či sa dá cez Twitch, a cez mobil, cez Twitch ako možno sa dá, ale neviem, ako si tam má dať proste tú značku, lebo som sa pokúšal o značku, proste, že na Twitteri stiahnu si značku, aj môj proste profil na Facebooku, jednoducho dať si ju do svojho videa, aby ste ma tam mohli vyhľadať, ale proste neišlo mi to jednoducho, hej, takže som na to moc naštvaný, no, ale si napríklad na Twitteri si dajte Jackie.sk Gaming Pro a Facebook vám nemusím hovoriť predsa, veď to si nájdete kľudne na mojom originálnom kanáli Jackie.sk Gaming Pro. Jednoducho, tam ma odoberajte, to sa chcete si pozrieť, pretože tam mám 100-krát lepšie videjka a ja to teraz točím, tento vlog, tento random vlog točím len na mobile a jednoducho to je také len proste na mobile, jednoducho kecám do vetra, nič iné. Takže ono to nie je nejaké proste prestrihovanie, super efekty, super strihanie, približovanie, pretože fakt ako, to verte mi, že to by trvalo veľmi dlho. Máme 4 minúty teraz, máme 4 minúty, 1 sekunda, 2, 3, 4, 5, 6, OK. Proste jednoducho nedám takéto efekty jednoducho do videa. Aj keby som mohol, cez jeden program, ale neurobím to, pretože mám s tým veľkým problém a proste dlho to trvá, ja nemám fakt na to akože nervy. Na počítači to je rýchlejšie, ale teraz nemôžem ísť na počítač, takže tak no, mám ho zakázaný. Takže tak, je to také, jak sa čudujete, že prečo sa nepozerám do objektívu, tak je to super, lebo sa pozerám na seba, či som debil alebo ne. Či ma vidno, takže je to lepšie, no, než sa pozerať do objektívu. Presne až takto. Ale budem pozerať, nebudete samozrejme aj iných videách. OK, samozrejme, dajte si do vyhľadávača Jackie, s veľkým Jacky je,
medzera, veľké S aj K, S a K veľké, Gaming s veľkým G a Pro a s veľkým P. Takže dajte sa tam, že Jackie SK Gaming Pro, to si vyhľadajte na YouTube, kliknite na Enter, uvidíte moju kolónku, budete tam mať Jackie SK Gaming Pro. Je tam taká krvavá ruka s černým pozadím, dámy a páni. Pozrite si môj kanál, originálny, tam sú pekné efekty, tam to je pekne rozstrihané, tam dávam let's playe, videa, mám tam jeden vlog, ktorý je hrozný a nepozerajte ho, prosím vás, by ste ma hejtovali proste. Nič tam nepočujete, nič tam nebudete počuť, ani jedno slovo mi nebudete rozumieť, pretože som mám vtedy nádchu. Takže tak, okej, ale... Prepačte, prestrih. OK, nevadí, dúfam, že nevadí ten prestrih. Ja len, že čeknite si môj kanál, sú tam pekné videjka, je tam videjko, že končím, alebo ja nekončím. Tam je, že I'm back, končím. Ask video, ja. A potom čo tam je? Ježiš, ja si nepamätám vlastné videá. To som v živote neurobil. Fú, ešte jedna videjka tam je. Aha, rok na YouTube, dáme 50 rok na YouTube. Som na rok na YouTube a ďakujem moc. Daj sa pekne za 53 odoberateľov. Takže moc ďakujem, dáme pani, ďakujem moc a poďte si moje videjka, samozrejme nekončím, to bolo také, že proste, že kanál sa mení jednoducho, takže to je celé. Ale keď budem meniť kanál, tak to nemusím ani hovoriť, lebo ľudia si len všimnú ten nadpis a to je celé. Inak sa tam nič nebude meniť, možno ešte fotky a tak, ale videá sa tam akože meniť nebudú, že proste, že ich vymažem, to sa nestane, nebojte. OK, takže ja dúfam, že takáto informačka, toto by som nazval skôr viac ako informačka, takže toto nebude random vlog, je to informačka a dúfam, že random vlog romeno informačka. Áno, toto budú moje nové videjka a random vlogy romeno informačky a tam si vždycky môžete pozrieť random vlog a informačku naraz. Bude to také dokopy, takže OK. Dúfam, že sa vám páčilo, takže dajte like samozrejme na toto videjko, pekný koment samozrejme a dúfam, že tých veľa zhľadnutí bude, že si to ľudia proste čeknú moje videjko a prípadne dajte aj odber na môj channel, na môj channel a vidíme sa na budúce, takže čus.